poslednom KO pôjde o veľa. Tá konkurencia je tu tak silná, že toto máš ťažké. Janin tým predvedie neskutočnú show. Si skvelá, si vynikajúca. Bolo to strašne pekné. A rozhodnúť sa nebude jednoduché. Bohužiaľ pre mňa v tejto súťaži končíš. To je strašne ťažké povedať nie. Nezmeškajte dramatické vyraďovanie. Tá pesnička ti úplne nesadla, ďalej nepostupuješ. Pasivky si se dávají tóny, ale v duši tý písni se dává srdce a to bylo skvělé. Za mňa jednoznačne áno! The Voice Československo KO v nedeľu o 20.30 na Markíze.